Dobré neskoré ráno, moje meno je Marian Ferko. Možno vám príde cudzia, tak slovenčina, tak trošku, ale nebojte sa, budete všetkému rozumieť, takže pustíme sa rovno dnes do prvej prednášky. Bude o hre Spellcross a podmienkám vzniku, prečo tá hra vlastne vznikala, ako vznikala a vlastne mali by ste sa dozvedieť informácie, ktoré ste doteraz nemali kde čítať a kde počuť. Takže uvidíme. Úplne na úvod by som sa vás veľmi rád opýtal, kto z vás pozná hru Spellcross? Ruku hore. Skoro všetci. Naozaj väčšina kinosály dvihla ruku. A kto aj naozaj hral hru Spellcross? Aby sme mali takú predstavu. Tak to už je trošku menej rúk, ale je to pochopiteľné. A taká tretia otázka, kto má menej ako 27 rokov? Tak väčšina kinosály teda. To znamená, že keď tá hra vznikala, tak ste vznikali aj vy v podstate. Tak poďme sa pozrieť, o čom spomínaná hra je a prečo o nej hovoríme aj za necelých 30 rokov. Je to vlastne kolová stratégia z vojenského prostredia, ktorá je populárna stále. Veľakrát sa stretávame s ľuďmi, ktorí tú hru prešli aj 4 krát po sebe a jednoducho vyžadujú stále pokračovanie a prípadne otázky. Vyšlo k hre kopec modov rôznych nástrojov, YouTube-ových videí je 1 500 000. A teraz skúsme sa na to pozrieť, že prečo. Aby sme sa do toho dostali, že ako táto legenda, už dá sa povedať, vznikala, musíme sa ponoriť trošku hlbšie do minulosti, až do takého videoherného praveku, do roku 1993, kedy sa začali diať udalosti a ešte predtým v bývalom Československu a potom po rozdelení Československa zvlášť. Vlastne vznikala tu komunita tvorcov, ktorí produkovali hry na platformu ZX Spectrum 8-bity, čo malo vlastne 48 kilobajtov, toto je DirectX Gamma, čo malo až 80 kilobajtov, ale reálne sa na ZX Spectre dalo použiť tak 32 kilobajtov. A sme si povedali s kamarátom, že vyskúšame na to robiť nejaké hry. Veľmi nás to bavilo, tak toto sú nejaké ukážky tvorby, ktoré sme robili predtým. A postupom času sme si povedali, že vyskúšame spraviť hru, ktorá bude zábavná, zaujímavá a vymysleli sme si nejaký teda gameplayový prvok, ktorý bol inšpirovaný hrou Thunderbirds ešte na ZX Spectrum. Takisto touto hrou bola inšpirovaná hra Fish Fillets, ktorú určite poznáte. Bolo to niečo, čo by sme vedeli veľmi ľahko realizovať. Nehýbalo sa toho veľa až tak na obrazovke, tak toto je vlastne screenshot. Ako tá hra vyzerala na obrazovke televízora, ak tam vidíte nejakú väčšiu diteráciu, tak je to tým, že tie televízne obrazovky zobrazovali tie pixely trošku iným spôsobom, takže to tieňovanie tam fungovalo inak. Spravili sme tam nejakých zhruba až 30 levelov, začali sme to potom predávať a vyzerá to, že vieme spraviť nejakú hru, tak bola to naša prvotina, ktorá vyšla a čudujte sa svete, tá hra vyšla naozaj na magnetofonovej páske, to znamená žiadna disketa, žiadne CDčko, ale naozaj audio záznam a to audio bola samotná hra, takže boli to zaujímavé skúsenosti a ako tam vidíte, vydanie bolo v nejakom 94. roku. A samozrejme prichádzali PCčka a teda neobišli ani nás a my sme už tak vnímali, že teda 8-bity asi to už nebude ďalej pokračovať rozumným smerom. Tak sme sa snažili vytvoriť podobnú permutáciu Quadraxu, ale vo väčšom rozlíšení, viacej možností a automaticky sme začali plánovať čo a ako. Toto sme potom preskákali tak, že naozaj tie levely sme potom aj realizovali do samotného produktu, zase sme mali nejakú hru za pol roka spravenú a potom sme už uvažovali, že čo s tým. Vyšla hra Quadrax už ako na CDčko, ale originálne je stavané iba na jednu disketu a v tom roku 96 sme si povedali, že vyzerá to, že vieme robiť hry a prečo to neskúsiť spraviť profesionálne. Tak v tom roku 1996 sme sa viacerí kamaráti dali dokopy a založili sme firmu Caldron, ktorá v podstate je prvá firma, ktorá sa
profesionálne venovala iba vývoju hier, to znamená aj z oblasti Čiech alebo Slovenska. Takže je to už naozaj dávno. A vedeli sme, že ideme teda podnikať a potrebovali sme si spraviť podnikateľský plán nejaký. To znamená, chceme spraviť hru a vedeli sme, že musíme uspieť. Hej. Mali sme len jeden výstrel, takže musíme vymyslieť hru, ktorá je unikátna, ktorá je realizovateľná. Že si vymyslíme niečo, čo potom nebudeme vedieť spraviť. Chceli sme byť úspešní v zahraničí, lebo teda predaj hry iba v lokálnom prostredí by nás neuživil veľmi dlho. Musela byť tá hra lacná na výrobu, to znamená nemať tam nejaké veľké oči z veľkej produkcie, ale teda hlavne, čo bolo veľmi dôležité, potrebovali sme spraviť niečo, čo sme sami chceli, od srdca, hej, to znamená z lásky niečo spraviť. Čo nám chýbalo? No a toto všetko sme si nejakým spôsobom prešli a museli sme si spraviť prieskum trhu. To znamená, nie je dobre vytvárať hru len tak, že chcem niečo spraviť a idem niečo skúšať, ale vy sa musíte na tom trhu aj niekde umiestniť. Takže sme si spravili v tom čase pomerne podrobný prieskum už realizovaných hier, ako boli úspešné, ako sa predávali, pokiaľ sme sa dostali k číslam, koľko stála výroba danej hry, plus aké hry sú plánované na najbližší rok až dva. To bolo tam bol veľmi ťažký odhad a sme sa snažili nájsť naozaj nejakú medzeru na trhu, kde by sme sa vedeli umiestniť. To znamená, všetky tieto atributy sme museli brať v úvahu. Z toho nám vyšlo, že chceli by sme robiť vojenskú stratégiu, kde by bolo nejaké veľmi jednoduché prostredie, vtedy tie počítače neboli nejak moc výkonné, ktoré vieme aj ľahko zrealizovať. To znamená, mali sme za sebou fakticky jednu hru na ZX Spectrum, druhú hru Quadrax na PC-čko, ale to bol fakticky klón. To znamená, mali sme skúsenosti len z jednej hry. A zrazu sme chceli ísť do veľkej produkcie. Takže museli sme sa držať naozaj pri zemi. Ale bolo to viac menej, ako je to písané na tomto plagáte. Keby sme vedeli, do čoho ideme, rozhodne do toho neideme. Hej. No, a teda, keďže sme chceli robiť nejakú vojenskú stratégiu, tak sme si brali inšpirácie už z predošlých titulov Panther General, UFO alebo Laser Squad. Pozrieme si na tom, toto je vlastne ukážka z hry Panther General a tam sa nám páčilo to, že fakticky jedna nejaká ikonka predstavuje väčšiu skupinu, či už vojakov, jednotiek, vlastne človek tam pracuje s nejakými divíziami až. Ale teda ten kontakt je tam fakticky len z polička na poličko a nie je tam nejaká veľká zaujímavá akcia. Je to viac menej taký šach. Druhá vec, čo sa nám páčila, bol Laser Squad, kde sa človek mohol voľne pohybovať, dobre narábať s akčnými bodmi, skrývať sa dobre spravená viditeľnosť. A jednoducho, toto nám pripadalo ako taká akčnejšia cesta. S tým, že to bolo z ZX Spectra na PC-čku, Laser Squad potom už vyzeral trošku krajšie, ale vidíme tam stále, že je to vlastne rozlišenie 320 na 200. Tá grafika bola v nízkom rozlišení, alebo prípadne hra UFO, ktorá taktiež vynikala svojou nápaditosťou, gameplayom a tiež bola veľkou inšpiráciou pre vznik novej hry. Čo sme zo začiatku spravili, bola dôkladná preprodukcia a spísanie akejsi Biblie, že ako vyzerá svet, v ktorom sa hra odohráva. To znamená popis herného sveta. A tu sme pomerne veľa experimentovali, pomerne sme tam rozmýšľali, že ktorým smerom ísť. A hlavný herný dizajner Maroš Stano prišiel s myšlienkou stretu reálnej vojenskej techniky s mágiou. A keď sme sa o tom tak bavili, tak nám to pripadalo, že vyzerá to veľmi zaujímavo, vyzerá to unikátne a vieme z tohoto námatu vyčerpať pomerne veľa rôznych herných situácií. Na margo toho Maroš napísal veľmi dobré poviedky a príbehy, ktoré doteraz neboli publikované, ale ktoré vlastne veľmi do hĺbky rozpracovávajú vlastne takú tú psychiku na boji. A taktiež tá logika sveta bola založená na veľmi racionálnych úvahách. To znamená, nesnažili sme sa ulietať do nejakých fantasmagórií, ale naozaj do detailu rozpracovať, ako by svet fungoval, keby zrazu zautočila mágia, objavila sa tu niekde
pri nás prichádzali by hordy orkov, mágov a jednoducho takéto vnímanie reality by sme si museli posunúť naozaj niekam úplne ďalej. Takže podrobné rozbory politickej situácie, ekonomickej, spoločenskej, náboženskej, sociálnej, naozaj tie texty boli siahodlhé. Takže začala sa tvorba na game design dokumente, popise jednotiek, akým spôsobom chceme vytvoriť jednu stranu, druhú stranu. Celý tento proces vlastne trval pomerne dlho. Myslím, že až niekoľko týždňov. Ten herný manuál vyzerá takto. Paradoxne nie je tam spísané ešte úplne všetko, ale viete si predstaviť, do akých detailov vlastne musel ísť. Hra ako taká má pomerne zložitú hernú mechaniku, má tam strategickú mapu, taktickú mapu, človek tam dobýva územia, bráni územia, rozdeľuje zdroje, má tam rozsiahlý výskum, rozsiahlo tam dokáže veliť rôznym časťam armády, pomerne rozsiahlý príbeh, aj keď teda lineárny. Ale bolo tam toho pomerne dosť. Takže vedeli sme, kedy asi potom chceme ísť. Sme si spísali pomerne podrobný časový plán s milestonami. Vedeli sme, že zhruba tých 16 mesiacov budeme mať času. A teda k dispozícii bol jeden programátor, jeden grafik, jeden game designer a jeden zvukár. Hej. To znamená, štyria blázni, čo sa pustili do niečoho, čo netušia, ako vystreli v závere. A teda ten stav hardveru bol naozaj zúfalý. V podstate internet sme mali až od polovičky projektu. Boli to len veľmi zúfalo pomalý dial-up, kde sme mali predplatených hodinu mesačne zhruba. To znamená, bolo tak maximálne na kontrolu mailov a vyzeralo to asi tak, že ideme sa teraz pripojiť na internet. Každý si pripravil bookmarky, čo si chce pozrieť, akú stránku. Pripojili sme sa. Asi za 3 minúty sme načítali všetky stránky, ktoré sme potrebovali. Odpojili sme sa, hej. Bolo to naozaj tenzné. No a taktiež ten hardware, väčšinou ten vývoj prebiehal hlavne na 486. Ako ja som mal pod palcom na projekte grafiku a animácie, tak mal som k dispozícii Pentium 90 a k tomu magnetooptické disky, bez ktorých by paradoxne tá hra nebola realizovateľná kvôli šialenému množstvu dát, ktorý sme vlastne mali k dispozícii ako pracovné dáta. Software Detto, vlastne už sme tam pracovali na licencovanom 3D štúdiu, ktoré bolo treba kúpiť. No a ten pracovný čas bol naozaj taký náročný. Bolo dobré v tom, že nebol k dispozícii internet, sociálne siete a podobne, takže ste všetok čas mohli naozaj venovať práci a tomu, čo vás baví. Takže začali sme pracovať o 9 ráno, väčšinou sme končili, keď už išli vlastne posledné spoje v meste, to bolo tak o 11. Ale tak zhruba tých 12 hodín denne v priemere sme pracovali každý deň a 7 dní v týždni. Víkendy pre nás neexistovali. Hej. Fakticky, keď boli sviatky, len počas Vianoc, tam sme si zobrali možno nejaké 2-3 dní voľna. Inak sa pracovalo stále. Maximálne sme mali 30 minút na obed a mali sme šťastie, že kúsok od nás bola taká kantína, kde sídlili policajti, takže bolo pomerne častým zvykom, že na obed tam prichádzali naozaj ťažkovodenci s brokovnicami a tá komunikácia okolo nich bola veľmi zábavná, pokiaľ sme sa potrebovali rozprávať pracovne. No a teda keď sme začali už tú preprodukciu, tak sme uvažovali, že ktorým smerom ísť. A bolo tam veľa rôznych možností, ako sa pohybovať. Jednou z možností bol terén. Akým spôsobom chceme tú hru predstavovať. Pôvodne hra mala byť iba plošná. To znamená, nebude tam žiadny trojrozmerný terén a jednoducho bude to taká jednoduchá stratégia, pretože nemali sme až tak veľa skúseností. Vedeli sme, že tam chceme mať Fog of War a aspoň z časti realistickú krajinu. Do tohoto nám prišli potom také nápady, že vedeli by sme tam možno aj vytvoriť kopce a keby tam boli kopce, tak vieme tou plasticitou terénu a vytvoriť gameplay. Tu nás sa pozrieme na nejakú úvodnú animáciu, ktorá bola spravená ešte dávnejšie, a kde sme si skúšali, akým spôsobom by mohli byť veľké jednotky na políčkach. Keď tam vidíte zo začiatku taký malilinký tank, tak nie je to náhoda, pretože zo začiatku sme to mali obmedzenie, že tá jednotka nesmie vlastne presahovať veľkosť jedného políčka, pretože ak by presahovala, tak by sa ten vlastne herný engine musel
zložitiť, proste tá náročnosť vykreslovania by bola o mnoho vyššia. Ale teda keď jednotka je trošku väčšia, tak vyzerá to krajšie, tak sme si povedali, že vyskúšame to takto. Ale tu sme si skúšali tú plasticitu terénu a videli sme, že ten terén spraviť 3D by bolo úplne super. Treba uvažovať, že v tom čase 3D karty moc neexistovali a spraviť plastický terén bolo nemožné v podstate. Tak k tomuto nemožnému výkonu sme sa rozhodli, že vyskúšame spraviť akýkoľvek plastický terén iba z 2D grafiky. Tu máme náhľad z hry, ako potom vyzerala samotná hra a zameráme sa teraz trošku na ten terén a rozberme si nejaké detaily tej tvorby. Keď sa na ňo pozriete, tak vidíte, že tie kopce sú tam pomerne mäkké. Je to znamená, že máte tam voľné prechody medzi akýmikoľvek kopcami. Hej. To znamená, že nevidíte tam žiadne ostré, tvrdé hrany. A to bol paradoxne pomerne veľký problém, pretože hry vyzerali asi takto. Toto je nejaký screenshot z hry SpinBusy. A vidíte, že keď ste chceli mať nejaký ten svah, tak ste tam mali vždycky ostrý zlom a bolo to všetko také veľmi ostré a hranaté počítačové. Tohoto sme sa chceli zbaviť nejakým spôsobom a za tým stojí kus technológie. Ako vidíte, podarilo sa nám to. Ale ako sme k tomu prišli? Prišli sme k tomu tak, že bolo treba sa pozrieť, aké všetky možné kombinácie terénu môžu vznikať. To znamená, vytvorila sa určitá mapa všetkých možných kombinácií terénu. Tu ich máte, viacej ich jednoducho nie je. A muselo sa pozrieť, ktoré jednotlivé polička z týchto možných kombinácií sú kľúčové a ktoré potrebujeme zachovať, aby sme vedeli vytvoriť akýkoľvek plastický terén. K tomu potom vznikla takáto ďalšia mapa, kde to máme priamo ukázané, kde sme si vedeli namodelovať nejaký ten otexturovaný terén, jednotlivé polička, ktoré boli dôležité, boli oindexované nejakým spôsobom, aplikované na ne masky, ktoré nám potom dávali tie mäkké prechody. A vlastne týmto celým procesom sme si potom vedeli plne automatickým spôsobom vysekať tie polička, z ktorých sme potrebovali vyskladávať 3D krajinu. Takže asi takto potom vyzeral adresár s danými súbormi. Ako vidíte, ten scrollbar je tam naozaj veľmi malý. Jedna krajina mala zhruba tých 300 políčok a so všetkými ostatnými detailami ako cesty a podobne okolo 3000. Tu sú ešte nejaké podmienky ohľadom toho, takže mali sme tam realistický terén, 280 spriteov, sprity, to sú také tie malé herné grafiky, z ktorých viete vyskladávať čokoľvek. Sme mali iba na plastickú krajinu a keď sme tam chceli mať aj nejaké cesty, močiare, ostatné veci, stromy a tak ďalej, takže sme tam mali vlastne limit 2300 spriteov na celý level. Čo je zaujímavé, editor v podstate. V súčasnosti, keď chcete robiť hru, tak máte vlastne knižnice predpripravené, editor predpripravený, všetko máte správané vlastne už aj. Stačí sa len zameriavať na tvorbu hry. V tomto prípade sme museli tú technológiu vyvíjať úplne od nuly, od piky. A vlastne aj ten editor je zaujímavý v tom, že žiaľ Bohu, nemáme ho doteraz nikde odprezentovaný, ale v tom editore ste si vedeli úplne krásne tú krajinu editovať ako 3D priestor. To znamená vytvárať tam kopce, doliny, ťahať tam jednoducho nejaké grafiky. Bolo to veľmi príjemné na editáciu a len vďaka tomu sme vedeli spraviť tých levelov tak strašne veľa. V podstate nejaké manuálne editovanie tých levelov tam nebolo možné, pretože tá komplexnosť nadväzovania rôznych spriteov na seba, aby tá krajina vyzerala plynulá, bola veľmi zložitá jednoducho. Na to museli byť vytvorené algoritmy. No a ten počet spriteov nám tam robil problém, pretože chceli sme mať peknú krajinu, lenže tie počítače boli zúfalo pomalé a tej pamäte naozaj nebolo veľa. Pôvodne mala hra fungovať iba na 16 MB pamäte, hej, to teraz si spravíte fotku jednu na telefóne, ani neviete, jak vytvoríte kopec megabajtov, ale vlastne do tohoto okna sa musela zmestiť celá hra. Potom sme to museli zvýšiť na 24 a pri konci to bolo myslím, že až 32 MB. Takže tie obmedzenia tam boli pomerne drsné. A boli tam aj také veci, ako som spomínal, že vtedy grafické karty nejak rozumne neexistovali. Takže ak ste chceli robiť na obrazovke nejaké zložitejšie grafické vykreslovania, tak vám to zúfalo spomalovalo čokoľvek. To znamená, sprvu sme mali obmedzenie, že stromy nesmeli presahovať veľkosť políčka, ale vyzeralo to divne, tak sme ich teraz zvýšili aspoň na políčko aj pol. Ale sme mali potom podmienku, že ale nesmelo by ich v leveli strašne veľa, lebo to hrozne spomalovalo. No, že tie lesy boli také chudobné, to boli 4 stromy, to nebol les. Hej. A keď sa
sa pamätáte, na leveli tak z úplne stromov, takže programátor bol zúfalý, kolega David Durčák, ale podarilo sa mu to naozaj zoptimalizovať tak, aby to aspoň na tých pomalých počítačoch bolo naozaj rýchle. Keď sme tam chceli dať už nejaký strom na krajinu, tak tam síce bol strom, ale chýbali mu tiene pod ním. Hej. To znamená, že ďalšie grafiky bolo treba dorábať dynamicky editorom, aby to vyzeralo prirodzene. Bol tam kopec detailov, ktoré si tam človek ani neuvedomuje. Rieky nám tam nemohli tiecť v nejakej animovanej grafike, lebo nebol jednoducho priestor v pamäti, takže aspoň sme tam cyklili nejakú časť palety, ktorá mala maximálne 256 farieb. Taktiež nejaké unikátne časti terénu tam nemohli byť jednoducho umiestniteľné, pretože ste sa nezmestili do pamäte, pokiaľ ste tam chceli mať celú krajinu, plastickú, políčka, zvuky a tak ďalej. Boli ste veľmi, veľmi, veľmi obmedzovaní pamäťou. Tie technické limitácie tam boli naozaj kruté. Na výrobu terénu tam bol taktiež náročný, kdežto ste tam museli brať v ohľad kopec týchto technických podmienok. Tu máme nejaké ukážky flakov a tieňov. Prípadne nejaké časti mostov alebo nejakých tých skalných trhlín. No a vlastne v zásade tá výroba potom fungovala tak, že sa vlastne spravil 3D model, ten sa vyrendroval a potom tam prišla nejaká ručná retuš prasklina podobných vecí. Tvorby jednotiek. No, v hre máme tých 80 jednotiek a teda keďže sme si tam vymysleli takú záľudnosť, že sklon terénu, tak každá tá jednotka musela byť narotovaná vždycky do každého uhlu v danom sklone, takže tých kombinácií tam bolo naozaj strašne veľa, plus tanky mali podvozok, plus väžu, takže sa nám to naozaj násobilo. Tu si môžete vidieť takú mierne červenú farbu pod tým, pod tou jednotkou, to sú vlastne tiene, ktoré potom boli taktiež dopočítavané. No a vlastne tým, že tých fáz jednotiek bolo strašne veľa, tak bolo nemožnosť ručne kreslené grafiky, čo vtedy bolo štandardom, že vlastne hry boli ručne kreslené. Takže tu sme naozaj museli používať rendering. Bola zaujímavá tá farba jednotiek. Samozrejme, z začiatku sme robili jednotky, tanky maskované, zelené, však tanky sú maskované, lenže keď sme ich umiestnili do tej zelenej krajiny, tak sme ich nevideli. Takže sme potom pristúpili k inej farebnej palete a sme ich dávali do takej pieskovej. A tie vyzerali potom trošku lepšie. Je tam vec taká, že jednotky na obrazovke, aké sú veľké. Máme jedného veľkého panáčika, vedľa neho je malilinký tank, potom tam máme zase nejaké nepriateľské jednotky, ktoré sú gigantické, ale sú taktiež zmenšené. Ono tá jednotka neznamená tú jednotku ako takú. Hej. To znamená, to je stále len ikona. To znamená, pod jednotkou tanku si predstavujeme 10 tankov. Ako keby. Toto ľudia veľmi, by som povedal, že vôbec ani nevnímali, že sa to má zobrazovať takýmto spôsobom. No a chceli sme tam potom niečo ako infoscreeny, kde by boli nejaké podrobnejšie náhľady na tie postavičky a na tie jednotky a to nám zozložitilo výrobu úplne šialené. Takže rozhodli sme sa, že budeme používať vojenskú techniku prevažne NATO a v tom čase z internetu ste si nevedeli zobrať nejaké blueprinty, ako vyzerá vojenská technika. Takže jediným zdrojom, ktorý sme používali, boli časopisy ATM, kde boli, neviem z akého dôvodu, proste informácie, ako vyzerá Leopard 2, ako vyzerá M113, Transporter a tak ďalej. A vlastne bolo to robené asi pre modelárov, alebo koho. To neboli fotografie, to boli vyslovené blueprinty. Hej. To znamená, že podľa toho by ste vedeli spraviť papierový model, takže to bolo skenované a potom dávané do 3D štúdia a podľa toho bolo modelované všetko okolo. Prvé boli spravené nejaké tieto základné jednotky, tu vidíme nejakú hufnicu 109. A tá geometria bola pomerne komplexná v tom čase, aktuálne si real time skôr na telefóne modelujete čokoľvek, ale v tom čase ste nemali real timeový náhľad, to vlastne bolo všetko vyrábané v DOSe, v 3D štúdiu a jednoducho spraviť nejaký zložitejší model neexistoval. To ste museli predstaviť v hlave a keď ste to chceli vyrenderovať, tak 5 minút renderovania. Ak ste chceli spraviť nejaký turntable, že ako vyzerá tá jednotka zo všetkých strán, tak ste vlastne išli renderovať na noc. A ráno ste videli výsledok. Hej. Tak v podstate ten grafický počítač sa nevypínal. Ten cez deň fungoval a v noci renderoval. Tu vidíme nejaké obrázky, ako vyzerali infoscreeny a chceli sme nejakým spôsobom aj trošku detailnejšie ukázať, ako tá hra vyzerá z detailu. Niekedy sa nám to podarilo, niekedy nie. Neúplne všetko bolo spravené najlepšie. Tu sú nejaké základné prehľady, asi koľko bolo spravených jednotiek aliancie. V tej hre sú dve strany. Strana aliancie, to znamená ľudia, a strana adversite, ako mágia v podstate.
No a tu vidíte vlastne to, taký ten nepomer, ako sú veľkí panáčikovia, aké sú veľké tanky v podstate, akože, ako sú veľké budovy. Je to taký mix ikoniek, jednotiek, ale teda očividne ľuďom sa to páčilo. Poďme ďalej. Jednotky mágie, tie boli robené podľa skíc Milana Dubnického, ktorý naozaj spravil strašne veľa výskumu ohľadom tohoto. S tým, že už tu bol problém, že nejaké organické modelovanie v 3D štúdiu pod DOSom, to bolo nerealizovateľné. Jednoducho tam nad tým sme ani nemohli uvažovať. Mali sme potom šťastie, že počas vývoja vlastne sa prechádzalo. Vlastne končila fáza 3D štúdia pod DOSom 3, 4. Tam to končilo a potom začínal 3D Studio Max 1. Je to, akože geniálny program, podľa mňa najlepšia verzia, ukážka objektového programovania. A v ňom sa dali začať robiť nejaké organické veci, ale nemali sme s tým skúsenosti, takže moc by sme sa tým nechválili. No a teda vedeli sme, že tie jednotky mágie budú problém, tak skúšali sme tie skice najprv prerábať do nejakých malovaných podôb, že teda v tých infoscreenoch by sme mali jednotky malované, aj z časti animované, ale nebolo to konzistentné jednoducho, takže nakoniec sme pristúpili k tomu modelovaniu, ktorý na svoju dobu vyzeral zaujímavo, ale teda v súčasnosti máte z toho rozporúplné pocity. No dobré. Modelovanie prechádzalo niekoľkými fázami. Jednoducho sa tam snažilo modelovať svalstvo, žily na rukách a podobne. Ísť až naozaj na detail. Ono v súčasnosti niečo podobné spravíte lusknutým prsta, ale vtedy to naozaj trvalo dlho. Vlastne tie jednotky... vojenské jednotky NATO zhruba trvalo vymodelovať jeden tank týždeň, hej, kým si človek spravil tie všetky detaily a vlastne podobné detaily, to znamená každý týždeň ste mali spravenú jednu novú postavičku a na to, ako boli malilinké v tej hre, asi by sme to druhýkrát už takto nerobili. Bolo strašne veľa času na tom vyplýtvaného a potom chýbal ten čas pri výrobe herných prostredí. A textúry tam boli väčšinou procedurálne, pretože mapovať už tak zložité objekty bolo náročné, hej, takže museli sme zjednodušovať maximálne, ako to len ide. Prípadne pokiaľ jednotky vedeli zdieľať nejaké časti alebo objekty, tak to samozrejme využívalo. No dobre, takže čo sa týka tvorby jednotiek, boli tam nejaké farebné palety, 256 farieb pre celú hru, to znamená 128 farieb mal terén, zhruba tých 100 farieb mali jednotky, ktoré museli byť konzistentné počas celej hry, to znamená tie farebné palety tam museli byť naozaj univerzálne. Boli tam animované jednotky znovu na každé políčko, na každú rotáciu, tam musela byť nejako spravená animácia, keď vám jednotky kráčali a podobne, takže bolo toho spraveného pomerne veľa. Ten rendering tam musel byť zvolený tak, aby tie grafiky boli crispy, hej, proste nesmeli byť nejakým spôsobom rozblurované, to znamená dávali sa potom ešte na to ďalšie procesy, postprocessingy. No a samozrejme, nie vždycky ten rendering vyšiel úplne podľa predstav, takže veľa tých už vyrenderovaných vecí museli byť ešte ručne retušovaných. No a vlastne počet spriteov pre všetky jednotky v hre je až nad 23 tisíc, čo je skoro 15-minútový film. A to ešte sa všetko muselo prechádzať ručne, takže naozaj tej práce napríklad iba na jednotkách bolo strašne veľa. Boli tam potom aj nejaké nepoužité, ako lietadla a ďalekonosné rakety. Ono to vyzeralo totižto divne. Pôvodne tam bol zámer si tam privolávať leteckú podporu, to znamená privolávate leteckú podporu a vlastne prídu vám tam stíhačky a zbombardujú časť územia. Ale vyzeralo to tak divne, že proste lietadlo stojí na mieste. Berte len, je to okolová stratégia. Pri vrtuľníku to ešte tak prekusnete, ale pri tom lietadle... Vyzeralo to zvláštne, tak sme to potom odstraňovali, ale vlastne správené to tam bolo. Tu sú zase nejaké ukážky grafik mágie, ktoré boli správené, čo obrázok, alebo čo jednotka to týždeň, tak si viete predstaviť v tom obrázku, koľko je skovaného času. No, potom, čo sa týka produkcie a výroby misií, tak ten game design dokument v súčasnosti, keď idete robiť hru, tak sa snaží pripraviť čo najkomplexnejší a vlastne podľa toho ide celá produkcia. V tomto prípade sme ten game design dokument vytvárali počas celého vývoja a vlastne dopilovávali sa tam jednotlivé misie. Realizovaných bolo až 120, čo je úplne šialené číslo. V súčasnosti by sme nemali prečo ísť do takého vysokého čísla, ale nevedeli sme, že je to veľa, tak sme to spravili.
No a čo bol dôležitý, bol tam aj ten príbeh. Hej? Príbeh a texty, ktoré vás vlastne vedeli ponoriť hlboko do toho sveta, pochopiť každý aspekt, prečo tá vojna funguje takým spôsobom, ako funguje. A vlastne tým, že hráč bol vlastne nútený veľa toho čítať a veľa sa dozvedel, tak bral to vlastne ako knihu. V podstate ten Spellcrest je ako taká dobrá kniha s dobrým príbehom, len k tomu príbehu sa prekusávate tak veľmi zložito. Takže tá imerzia tam bola veľmi dôležitá. A zhruba nejakých 8-7 mesiacov pred koncom sme vlastne kontaktovali firmu IRC, či by mali záujem o distribúciu tohoto titulu v Čechách a na Slovensku. My sme totiž to vedeli, že najprv budeme musieť uspieť v Čechách a na Slovensku a až následne ísť do zahraničia, to znamená, nerobila sa najprv anglická verzia. Spellcrest bol najprv spravený kompletne v slovenčine, aj so všetkými nahovorenými hláškami jednotiek, nie príbehovými hláškami. A vlastne potom firma IRC zabezpečila dubbing a preklad do češtiny. S tým, že máme tam ale hrozne veľa textu, toho textu je tam naozaj strašne veľa, tak sa svojím spôsobom potom aj predražovala každá jazyková mutácia. To je také poučenie do budúcnosti. Pokiaľ nemusíte do hier dávať veľa textu, tak to nerobte, pretože každý preklad je potom drahší a drahší. Pokiaľ to spraví komunita, je to super, ale ak si to musíte platiť a kontrolovať, a tam, vám tam vzniká strašne veľa problémov. Takže toto bolo to, aj to niečo pridalo tej hre, ale ubralo to pri tom celosvetovom rozšírení trošku. A samozrejme sme si toho nabrali na plecia veľmi veľa, už sme potom pri konci zistili, že niektoré časti tam nestíhame robiť, tak niektoré horské misie sa museli škrtať. Čo sa týka testovania, to je zaujímavé, tak tá hra vôbec počas vývoja nebola testovaná. My sme nemali čas na testovanie, len sme stále niečo vyvíjali. A to bola hrubá chyba, lebo v podstate neviete, čo robíte. A hra bola testovaná fakticky len krátko pred vydaním, takže toto je aj za následok, prečo niektoré tie prvky v tej strategii sú pomerne repetitívne, pretože nevedeli sme o tom, že vznikajú nám tam tieto chyby. Umelá inteligencia bola zaujímavá, v podstate sme si povedali, že nebude podvádzať, to znamená protihráč naozaj hrá len s tým, čo vidia reálne jeho jednotky a nemá žiadne bočné hinty, hej, aby vás vedel nejakým spôsobom ľahšie dostať. Tá obťažnosť bola ladená naozaj krátko len pred vydaním, že kolega si to zahral zhruba do polovice, zistil, že tanky sú príliš silné, tak sa im trošku znížili útočné čísla. To bolo všetko, hej, ako to úplne šialené. 80 jednotiek, 120 vysoko variabilných misií a jednoducho tá hra vyšla fakticky bez testovania. Bolo to tým, že tá umelá inteligencia sa prispôsobuje hráčovmu postupu hrou. Hej. To znamená, je to veľmi adaptibilné a ušetrilo nám to veľa problémov. Čo je zaujímavé, čo sa týka produkcie a animácií, tak tam sme vytvárali vlastný videokodek, čo je v súčasnosti úplne šialené, ale spravili sme ho, lebo sme vtedy nemali financie na zakúpenie profesionálneho videokodeka. A teda druhá vec tam bola, že tým, že sme tam mali veľa príbehových vsuviek, bolo tam strašne veľa animácií. A to všetko spraviť, to si taktiež vyžadovalo čas a aj hardware. V podstate, ak sa tam pamätáte na niektoré scény, kde tam orkovia útočili tak trošku masovejšie, tak bola nejaká scéna v 3D štúdiu a keď som si chcel oselektovať jeden objekt, že idem ho posunúť, tak som na neho klikol, čakal som minútu, on sa oselektoval, no som číselne musel udať, že kam sa ma posunúť, lebo to nešlo, akože real time posúvať a to sa potom udialo. Je to znamená, na tú dobu, aká čo sme mali k dispozícii, bolo skoro nemožné spraviť také veci. Hej. A dubbing k tomu veľmi prospel. Pán Štepnička tam nahovoril naozaj fantasticky. A svoje časti naozaj veľmi, veľmi dobrí herci do toho boli zaangažovaní. A to rozlíšenie videa muselo ísť do nižšieho rozlíšenia. Videa som tu ani nechcel púšťať, lebo v tej kompresii na tom plátne, keby som pustil, tak asi by som nebol veľmi šťastný. Možno keď bude, všetky tie projekty ešte máme odarchivované, takže ak bude niekedy čas, tak to prerenderujem do vyššieho rozlíšenia. No a tá kapacita harddisku, hej, v podstate sme mali len nejaké 800 disky,
šialené pomalé ešte pochopiteľné a na tom všetky tie pracovné dáta sa nezmestili aj so všetkými animáciami a všetkým okolo, takže bez tých magnetooptických diskov, čo boli vymieňateľné, tak tá hra naozaj by nebola realizovateľná v tomto rozmere. Tu vidíme nejaké ukážky z animácií rôznych, ktoré tam vznikali znovu, čo animácia to nejaký čas. No a samozrejme samotné menu, to užívateľské rozhranie bolo prepracované niekoľkokrát, čo vidíte teraz v hre, tak to už je nejaká tretia, štvrtá iterácia. Tie pôvodné vyzerali úplne inak, ale jedna vec je tá, že zase tam si to vyžadovalo množstvo ikoniek, animovaných menu, fontov a sme už vedeli, že budeme sa musieť pripravovať nejako na iné jazyky, španielčina, francúzština a tak ďalej, polština a už na to bolo myslené aj v nástrojoch, v ktorých sme vlastne predpripravovali texty. To menu vyzerá asi následovne, vidíme tam rôzne možnosti, ako si môžete organizovať vlastné armády, rozdeľovať výskum, dobíjať rôzne územia a podobne. Čo sa týka zvuku, tam bolo taktiež veľa úsilia investovaného, zvuk mal pod palcom Maťo Horniak. A to bolo zaujímavé, že vlastne spraviť takúto hru ako kolová stratégia, kde sme vedeli, že ten gameplay bude šialene dlhý. Tam fakticky, kým chcete uhrať celú hru, tak musíte tráviť, ak nie týždne, samotnou hrou. A tá hra musela byť taká, teda tá hudba musela byť taká, že vám nevadí, keď ju počúvate stále. Už druhý deň, tretí deň, druhý týždeň. Hej. A teda myslím, že sa mu to celku dobre podarilo. Bola tá možnosť prepnúť si na CD tracky alebo na MIDI. Taktiež v leveloch, koľko zvukov môže ísť súčasne, aby sa vám zvestili do pamäte a tak ďalej. Všetko to bolo správené naozaj veľmi dobre. Napríklad, keď jednotky idú do kopca, tak ten zvuk motora tanku sa moduluje tak, aby ste tam cítili ten kopec, namáhanie motora a tak ďalej. Taktiež ozvučenie animácií, ozvučenie menu. V týchto ale zvukových driveroch, tam sme už ťahali za kratší koniec, tak tam sme museli kúpiť Miles ovládače pod DOSom, ktoré vlastne sa starali o celú túto časť. A je to aj jedna z vecí, prečo nemôžeme vlastne zdrojáky Quadraxu voľne publikovať, lebo vlastne sú v nich časti kódu, ktoré sú licencované a jednoducho nie je možné ich dať ako open source. No, čo sa týka toho releaseu, tak už nejakých tých pár mesiacov, 3 mesiace pred vydaním sa začal robiť menšie PR v médiách, sme si vytlačili nejaké materiály, kalendári, rôzne papierové veci. Čo sa týka napalovania, tak to je veľmi zaujímavé. Napalovačku sme vlastne kúpili len krátko pred vydaním, aby sme si tam otestovali nejaké základné fungovania čítania z CD-čka. A to boli vlastne prvé CD napalovačky, ktoré vtedy prichádzali na trh. A oni boli zúfalo nespoľahlivé. To znamená, že keď vlastne ako vývojár ste potrebovali stále skúšať nejakú verziu buildu a stále ste vlastne pálili, tie CD-čka, tá napalovačka sa naozaj pálila interne aj zvnútra, takže sa potom šialene prehrievala, takže vám to potom nechcelo páliť, takže aby sme mohli napalovať ďalej a normálne pracovať, tak sme museli otvoriť dvierka a fúkať do nej studený vzduch, taký malý ventilátor sme nemali k dispozícii, takže tá výroba hraničila niekedy so šamanizmom, to keby nás pozoroval niekto, tak by sa divil. Teda spravili sme Goldmaster, ktorý sme stihli naozaj v ten posledný deň, keď už továreň potrebovala lisovať média, tak to sme rýchle spravili, napálili, otestovali nejak rýchle a vlastne kurierskou službou zasielali. A samozrejme druhý deň sme došli do práce, zistili sme, že ten master je s kritickou chybou a vôbec by nefungoval, keby sa lisoval, tak v panike sme rýchle telefonovali, rušili sme továreň a ešte expresnejšie sme tam posielali potom druhé médium, ktoré dorazilo a to už bolo v poriadku. Takže úspech. Krabica nakoniec vyšla, vyzerá to takto. Obálku maloval Milan Dubnický a začal sa ošial. Porili sa. To znamená, aká bola odozva hráčov, tak samozrejme zaplavili nás mailom všetkým možným pripomienkami, otázkami, a články do médií bolo treba dávať. Takže sme sa tu zrazu stretli s niečím, s čím sme doteraz nemali skúsenosti, ale teraz zvládli sme to a teda potom crunchy, čo sme mali naozaj tých posledných pár mesiacov, prišiel teda zaslúžený odpočinok týmu, kedy sme si vedeli dať pár dní voľna, ale vedeli sme, že nebude to nadlho, lebo sme sa začali teda pripravovať na anglickú verziu a teda dostať Spellcross. Vlastne Spellcross bola aj prvá hra z tohoto regiónu Slovenska a Čech,
ktorá sa začala predávať v zahraničí. A teda zase v tomto má zásluhu firma JRC, kde sa im takými šikovnými obchodnými taktikami podarilo presvedčiť firmu SCI, aby mala o túto hru záujem. Je to teda anglická firma a teda prejavili záujem a si povedali, že dobre, vydajú Spellcross aj v anglickom teritoriu s tým, že ale hra im pribadala veľmi ťažká a dlhá a zbytočné. A teda mali sme ju skrátiť na polovicu. Hej. To znamená, zo 120 misií sa to skresalo na 60. Mali tam ešte nejaké výhrady trošku ku grafike a podobne. To sme tam pomenili pomerne rýchle. A boli už financie na videokodek, tak tam sa už kúpil Bing, takže tie anglické videá sú iné dosť. A tá kvalita je aj podstatne vyššia, prepracovaná umelá inteligencia. Boli tam už potom v anglickej verzii také, že ste si vedeli oselektovať vlastnú skupinu jednotiek a na jeden klik ju poslať niekam ďalej, takže ste nemuseli po jednom presúvať. Dubbing tam bol pomerne dobrý, myslím, že to bolo realizované 2 hercami, veľmi kvalitnými, ale teda bolo cítiť, že tam, že tam není využitá široká paleta hlasov, tak ako to bolo pri českej verzii. A bolo zaujímavé, že vlastne keď malo prísť už k samotnému dokončovaniu anglickej verzie, tak sme boli pozvaní do Londýna, priamo do ústredia SCI, aby sme tam vlastne ten posledný týždeň tú hru doklepli priamo v ich kanceláriách. Keď sme tam prišli, tak to bolo zaujímavé, že polovica štúdia netušila, že my tam vôbec prídeme, takže sme tam nemali pripravené počítače, nič, takže prvých pár dní panika, ale sme tam s nimi veľmi dobre komunikovali a bolo aj pre nás veľmi zaujímavé vidieť, ako vyzerá také zahraničné štúdio zvnútra, ako pracujú a akým spôsobom komunikujú a bolo to mimoriadne zaujímavé, lebo vlastne keď ste pracovali v tom čase na hre, nebol k dispozícii nejak rozšírený internet a informácie, ako robiť hry, ako písať game design dokumenty, ako stavať herné mechaniky, ako papier, kameň, nožnice, teraz sa to učíte na vysokej škole v podstate, ako spraviť hru, ale vtedy ste to nevedeli. Hej. To znamená, pri tej výrobe sme spravili strašne veľa chýb. Keď sme boli u nich v štúdiu, oni boli predsa len skúsenejší, sme sa snažili chytať každej slámky, každej informácie, ako veci robiť správne. Ale teda moc nezdihlali teda informácie. Bolo zaujímavé logo samotného Spellcrossu a to som si ani neuvedomil, keď sme to vyrábali. A Spellcross má na konci také, že SS. Hej? A tento trojuholník v podstate, to je vlastne grafická chyba. Ono, keď som dával pôvodne embo, taký bevel na objekt toho SK, tak vlastne takéto tie špice vznikli chybou ostatných vlastne kriviek, ale sa mi to páčilo. Tak som to tam nechal, lenže keď sme prišli do Anglicka, tak povedali ako toto v žiadnom prípade. Až tam sme si uvedomili, že to vyzerá ako SS, že bože. Budiš. Tak teda bolo zaujímavé, že vlastne keď sme tam prišli, tak sme mali k dispozícii niekoľko návrhov log a vlastne titulnej grafiky na krabice hry. A mali sme možnosť si vybrať, čo chceme z tých možností, takže sme ukázali prstom a to naozaj išlo do produkcie, čo bolo zaujímavé. Možno tam boli niektoré aj trošku lepšie, ale teda táto nakoniec bola vybraná pre anglickú verziu, je to nejaký screenshot hry. A potom boli vyrobané nejaké ďalšie talianske, to bola viac menej taká na čierno. Viacero verzií hier potom, keď som videl na internete, tak som otváral oči, lebo som ani netušil, že niečo podobné sa lisovalo. A toto bola nejaká skrížená talianska s anglickou. Čo sa týka SCI, tak tam to bolo zaujímavé v tom, že v podstate tá produkcia po finančnej stránke bola iba na našich pleciach. To znamená, sami sme si financovali vývoj a SCI vlastne nemuselo dávať nič do vývoja, maximálne ten preklad textov a dubbing. Do marketingu dali pomerne málo, my sme spravili viacero rôznych videoprezentácií, myslím, že aj v metre im tam fungovali nejaké veci, ale vlastne do médií nedávali skoro nič a ani nemuseli, pretože nič ich to nestálo, vyskúšali si nejaký titul a mali vlastné tituly ako Carmageddon, do ktorých naliali pomerne veľa peňazí a veľa z nich očakávali, to znamená viacej marketingu, viacej dávali teda do vlastných titulov, ktoré aj sami financovali, takže toto bolo pre nás poučenie. Pokiaľ si titul zafinancujete sami, už ten publisher sa o to nemusí až tak starať. A paradoxne s týmto som sa stretol aj prednedávnom kolegovia, čo robili hry v minulosti, tak
naozaj, že minulý rok im vyšla hra, jednoducho publisher do toho, do marketingu nič nedával, pretože nefinancoval ten samotný vývoj. Takže toto sa deje stále a bude sa diať aj v budúcnosti. Nože ale ten vývoj toho, tej hry už teda fungoval trošku dlhšie a už to bol tým druhým rokom. Počítače sa trošku pohli ďalej. Operačný systém tiež a vlastne tá hra je stávaná na DOSe a vtedy prichádzali Windowsy. Hej. A vlastne prvé hry ako Pitfall a podobne už využívali DirectX, aj keď v tom čase tie prvé boli ešte také pomalšie. No a my sme sa v tom pred tými dvoma rokmi dávnejšie rozhodli, my sme vedeli, že prídu Windowsy, vedeli sme, že tam budú takéto možnosti, ale sme sa rozhodli ísť na platformu DOS. Ono viacero vtedy herných vývojárov ako Looking Glass a podobne sa vlastne oficiálne vyjadrovalo, že nebudú prechádzať na Windowsy, budú mať vývoj pod DOSom, pretože vtedy ten DOS bol naozaj rýchlejší. Tie prvé Windowsové hry, ktoré vznikali, boli zúfalo pomalé. Vlastne to až niekoľko mesiacov po vydaní Windowsov sa potom rozbiehalo, alebo rok to trvalo, kým na tom boli normálne použité hry. Takže my sme žiaľbo prichádzali akurát v tom zlomovom okamžiku, kedy sa lámal operačný systém a o tie DOSové hry tam nebol až taký záujem. Obzvlášť teda tých vojenských kolových stratégií, tam to nebolo úplne šťastné. Takže predaj v zahraničí bol nejaký. Bolo dobre to, že sme sa nedostali s celou produkciou do červených čísiel. Určite zarobili sme na tom niečo, aby sme vedeli pokračovať ďalej, ale nebol to žiadny blockbuster. Prichádzali ďalšie jazykové verzie, ktoré sme potom ešte robili. Zaujímavá bola poľská verzia, kde bola titulka na krabici úplne hrozná, ale s tým sme už nemali nič, čo robiť, bolo to vlastne v rukách lokálneho distribútora. Česká verzia teda vyšla v roku 1997 a rok na to vyšla anglická verzia, ale teda ten rok nám tam naozaj chýbal. Keby sme robili najprv anglickú verziu a by sme sa snažili pretlačiť to čo najskôr do zahraničia, bolo by to podstatne lepšie, ale teda v tom čase pravda je tá, že východnú Európu vnímali veľmi, veľmi negatívne a fakticky ako to, že nie sme Rusko, to také jemné nuancy nerozlišovali. Hej, to znamená, všetko sme boli pre nich veľmi riskantný východný blok. Toto je fotka tímu, na ktorých sme pracovali. Narostanov, Milan Chudada, ja, David Durčák a Maťo Horňák. No a teda, toto je nejaká úvodná obrazovka z českej verzie, ďalšia obrazovka z anglickej verzie, kde sa tam trošku pozmenili veci. No a po dokončení, keď sme spravili hru, tak pracovali sme ešte na ďalšej verzii, ktorá mala pracovný názov X-Brigade. A vlastne bola to Spolkers 2, ktorá bola rozpracovaná do určitého štádia. A samotná hra mala vlastne predstavovať pokračovanie, pretože sme jednotku nechávali s otvoreným koncom, plus boli rozpracované ešte časti na prolog a potom ešte na pokračovanie. Boli tam spravené už ďalšie jednotky, tam sme už potom využívali nejaké armády východného bloku, nové jednotky magie spravené, lepšie prepracované herné mechaniky, pretože keď sme vlastne tú hru vydali, tak sme cítili, že tá hra je veľmi repetitívna od určitého okamžiku, takže viacero rôznych typov misií, zložitejšie herné mechaniky, aby sme to rozbili a spravili zaujímavé čo najviacej. Ale v tom čase sme už experimentovali aj s 3D grafikou a nakoniec sme sa rozhodli, že tento vývoj ukončíme a radšej necháme priestor novému engineu a novej hre postavenej už iba na 3D technológii, kde sme mali už len polygóny a textúry. Takže tam sa tá plastická 3D krajina robila podstatne jednoduchšie. Takže to je za mňa všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Chtěl zeptat, jestli jsou nějaký videa z toho X-Brigade, z toho pokračování, nebo něco, co by se dalo ukázat. Žiaľ Bohu, nenapadlo nás, že budeme muset archivovat takéto věci, takže nemáme to žiadnym spôsobom zarchivované a v tom čase ani nebolo možné realizovať nejaký gameplay, nahrávať priamo do videa. To znamená, všetky tie videá, čo ste videli, tak v rámci engineu sme si museli vytvoriť vlastný systém na zaznamenávanie herných
situácií animačných. Samozrejme, všetok ten projekt máme zarchivovaný, ale nenapadlo nás to zarchivovať tak, aby to bolo aj spustiteľné po mnohých rokoch, takže závania to trošku rekompiláciou a upravením na súčasné podmienky. Všetko je zarchivované, len nie je to zarchivované tak, že by sme to vedeli priamo spustiť. Nadej zústáva. Áno. Tak abych sa chcel zeptat, podľa čeho ste si vybírali, ktoré mise vysekáte z té anglické verze? Protože mi přijde docela challenge, že jste měli 120 misí, jste říkal, že to je české verze a bylo jich potřeba dát jenom 60 do anglické. Tak na základě čeho jste vysekávali? Na základě príbehu. Veľa tých misií bolo dôležitých pre príbeh a boli kľúčové. Jednoducho to znamená tie, ktoré priamo neboli spojené s príbehovou líniou, tak museli ísť preč, ale napriek tomu sa nám to nepodarilo úplne dokonale, pretože v tom anglickom preklade sú odkazy na udalosti, s ktorými sa anglický hráč nemal šancu stretnúť, pretože sú práve v tých misiách, ktoré boli vyškrtnuté. Takže sme sa snažili to veľmi citlivo zredukovať, ale neúplne všetko sa nám podarilo tak, ako sme chceli. Ja som si jenom uvedomil jednu rýchlu vec, omlouvám sa, že to musím tímhle protáhnúť, ale jenom o chviličku. Ja som spolko rozhrál v nejaké anglické verzi, som ho skúšel niekde potom je kolem roku 99 a tá verze bola samozrejme pirátská tehdy. Takže som si říkal, jestli bych mohl aspoň tak jako symbolicky, karmicky to zpětně vyřešit touhle formou, jestli bych vám tady Marianne mohl takhle dát. Nevím, inflačně to asi nevíde úplně dobře, ale že byste si třeba koupil kafe nebo dvě piva, jestli jste takhle v pohodě s tím. Oh, děkujeme, velmi pěkné, no. V tomhle rádě by to malo jíst publisherovi, ten si z toho zobere nějaké procenty, ale keďže SCI bylo neskôr koupené Eidosom a Eidos byl potom koupený Square Enix a Square Enix byl koupený teda s Embracerom a my jsme pod Embracerom. Tak sme sa vrátili naspäť k licencii. Takže vlastne čas je flat circle a všechno had Ouroboros požírá svůj vlastní ocas a já ukončuji teda první fenomenální prezentaci letošního GamerPie tady na Edmonton. Ďakujem veľmi pekne. Ešte jednou. Ďakujem.